Ahojte, prvé knižné video roka 2025 nakrúcame v nádherných priestoroch Žilinskej synagógy. Odporúčam sa sem prísť niekedy pozrieť, takže je to také umelecké. Knihy nie sú úplne umeleckého rázu, ktoré som vybrala, no možno niektorá z nich. Je to také politicko, spoločensko až do techničná, pretože nie len Európskym parlamentom otria sa debata o zákonoch, alebo teda o jednom konkrétnom, ktorý má názov DSA. A ten upravuje internetové prostredie a prostredie sociálnych sietí, aby bolo bezpečnejšie. A aj v kontexte zvolenia Donalda Trumpa a rôznych vyjadrení a pozícií Ilona Muska a ostatných technologických gigantov, tak sa o tom veľmi rozprávame. A v tejto línii ide aj prvá kniha, ktorú odporúčam. Je to Doppelganger od Naomi Klein. Je to kniha, ktorá vás ponorí do takého nejakého alternatívneho sveta. Ide o to, že vlastne každý človek má nejakého svojho dvojníka alebo doppelgangera a je tam veľmi silno prepojená aj tá téma tých algoritmov, teda tých ovplyvňovačov toho, čo sa vám alebo nám ukazuje na sociálnych sieťach, lebo tie sociálne siete nie sú úplne, že sa tam dejú veci náhodou, tam sa dejú veci podľa nejakých algoritmov, ktoré sú nastavené majiteľmi tých sociálnych sietí. Takže odporúčam aj túto knihu, ak ju zvládate v angličtine. Potom odporúčam druhú knihu, ktorá je z takého viac sociologicko-politologického prostredia, ale je fantastická a naozaj hlavne sociológ Daniel Prokop, ktorý ju napísal, je uznávaná autorita nielen v Česku, ale naozaj stredoeurópskeho charakteru. Volá sa Slepé skvrny a je to taký nejaký sprievodca českou politikou a českou spoločnosťou, ale naozaj cez aspekty, ako je chudoba, ako je generačná chudoba, ako sú rodové nerovnosti. A pekný popis tu dal Jan Lukavec z Respektu, ktorý hovorí o tom, že to je vlastne porovnanie národných mýtov a štatistických dát. Je to ohľadom Českej republiky a je niekedy fajn si prečítať niečo ohľadom inej krajiny a možno sa tak vnútorne porovnať a najmä ohľadom krajiny, ktorá je nám vo veľa aspektoch veľmi blízka, ale zároveň vo veľa aspektoch sa nám veľmi vzdialuje. Aj politikou, ktorú robí súčasná vláda. Takže bez toho, aby sme z toho robili politické okienko týchto knižných typov, tak túto knihu vám rozhodne odporúčam si prečítať pre pochopenie fenoménov, z ktorých mnohé máme aj na Slovensku. A potom tu odporúčam toto. To nie je teda knižka, to je čítačka kníh vo veľmi peknom obale. A teda disclaimer, mám ju požičanú od našej Pauli, ale ja mám takú aj doma. A dokonca som na Vianoce od našej Stanky dostala tiež takúto, aby som mala svoju, lebo jednu sme si delili s manželom, ale z tejto knihy vám teda z čítačky akéhokoľvek charakteru, čo je inak super darček, ak by ste raz si chceli niečo pýtať na nejaký sviatok, tak šetrí to miesto a vlastne máte všetky knihy takto v jednom vrze a nemusíte chodiť do knihkupectiev. Odporúčam knihu, ktorú som už spomínala viackrát, ale keďže hovoríme o tom kontexte tých sociálnych sietí a toho internetu a bezpečnejšieho internetu, Jonathan Haidt a Anxious Generation. Ja som ju čítala v tablete alebo v čítačke, preto ju ukazujem vám takto. Je to kniha, ktorá hovorí o tom, ako nás ovplyvňujú od malého veku technológie a sociálne siete a je to kniha, ktorú či máte deti alebo nemáte deti, by ste si podľa mňa mali prečítať, lebo aj ak deti mať nechcete napríklad, tak hovorí veľa o tom, aké politiky a aké svety, aké štáty by sme mali tvoriť, aby boli lepšie pre všetkých občanov a občianky, lebo všetci potrebujeme, aby sme neboli úplne ohlúpnutí, lebo v krajine, kde sú ohlúpnutí ľudia, sa potom ťažšie žije. No a posledná kniha, ktorú odporúčam, keďže sme išli do českej analýzy spoločnosti, tak teraz pôjdeme do slovenskej analýzy spoločnosti a to je Samo Marec. Ako sa zbaviť zúfalstva zo Slovenska a poraziť Fica. Je to dlhý názov, ale to vôbec neprekáže, pretože tá kniha je veľmi, a poviem, že optimistickým pohľadom na to, čo sa u nás na Slovensku deje, pretože často sa umárame takými ťažkými debatami, ktoré sú do veľkej miery založené aj na faktoch a dátach. Ale páči sa mi, že Samo k tomu ide trošku inými očami, pozerá sa na to, ako bubliny prepájať, aké chyby robí jedna bublina, aké chyby robí druhá bublina, aké chyby robia politici či verejne činní ľudia. Takže odporúčam vám si to prečítať. Je to veľmi dobre napísané, lebo Samo dobre píše a určite si tam nájdete niečo svoje. Ja som to zhltla veľmi rýchlo. No a do súťaže, keďže ostávame v línii, že venujeme aj do súťaže knihu, tak tentokrát do súťaže venujeme knihu môjho kolegu, bývalého prezidentského kandidáta Ivana Korčoka, Stále to vidím nádejne, ktorá je
pekným grafickým zobrazením jeho kampane. Takže ak by ste mali záujem sa opäť ponoriť do kampane, tak alebo možno tiež získať trochu nádeje, lebo veď Ivan to stále vidí nádejne, aj preto je v Progresívnom Slovensku, tak vám ju odporúčam, ale túto jednu venujeme aj do súťaže. Všetky podmienky nájdete v popise tohto videa, ako vždy, aj otázku, na ktorú máte zodpovedať. A kľudne dajte aj vaše tipy, ak máte nejaké vaše politicko, spoločensko, technické tipy na knihy. Budeme radi a tešíme sa na budúce. Pekné čítanie.